Ja pociťujem, že všetky školy na Slovensku to veľmi citlivo vnímajú a každá škola podľa svojej možnosti sa snaží pomôcť svojim študentom, ktorých máme z Ukrajiny, a je to rôzna forma pomoci, či už je to odpustenie bytného, mimoriadne štipendium, ale aj ďalšie pomoci, či nejaké odporúčania, ubytovanie pre rodinných príslušníkov. Rusko napadlo Ukrajinu ako štát a my, Slovensko ako štát, by sme sa mali postaviť k tomuto problému a jednoznačne ako štát by sme mali odmietnúť v súčasnosti spoluprácu s ruskými univerzitami. Je to veľká škoda, aj my máme veľmi dobrú spoluprácu aj priamo s Moskvou a veci, rozumiem možno veciam úplne ináč a aj tí ľudia, mnohí ľudia ani nevedia, o čo sa jedná, mnohí ľudia za to skutočne nemôžu, tak ako na slovenskej strane uvedomujú si, že tá spolupráca v oblasti vedy týmto by nemala trpieť. Žiaľ, znova opakujem, je to stanovisko štátu voči štátu a ten štát napadol, je agresorom a preto musíme urobiť tieto kroky. Ja som z Lvova a strednú školu, teda aj základnú, aj strednú školu som vyštudoval u nás. A čo je podstatné, som vyštudoval to v ruskom jazyku a som mal predmet ruský jazyk a všetky predmety sa vyučovali v ruskom jazyku. Vzťahy s Ruskom boli napäté po tom roku 2014, ale predtým aj potom už to takto spadávalo. Aj mám kamarátov Rusov a vždy to bolo na úrovni, že priateľské, že nikto žiadne konflikty nemal. Do poslednej chvíle sme doma na Ukrajine dúfali, že sa to nestane. Šutku. Nikto neveril do posledného, že to je to načnieslo. Ja šla na robotu, všem utra mne pozvonili. Aj v prvý deň napadnutia Ukrajiny Ruskom sme išli normálne do práce. Až potom mi volali známi, že utekajú z Kieva pre bombardovanie. Ale stále sa ťažko verilo tomu, čo sa deje. To je neverilo, že to ďalšie bude ísť ďalšie. То есть мы пошли спокойно на работу в своем городе, мы жили нормальной жизнью, и никто не ждал ничего. Мы так думали. Vážnosť situácie sme si uvedomili, keď nám húkali sirény v meste, aby sme sa schovali. Volali nám aj známi z Kieva, že tam nemôžu žiť, utekali na Zakarpatskú oblasť. Vtedy sme pochopili, že je to veľmi vážne. И они поехали в Закарпатье. Ну, мы поняли, что это уже действительно все плохо, очень. Som volal viackrát denne. Ja som sa fakt, že bál toho. Odchádzať až tak veľmi nechceli, ale bola ešte jedna rodina, ktorá odcestovala spolu s rodičmi, ktorí pomáhali tiež odísť na Slovensku. A to moji známi, ktorí potrebovali tiež odísť, tak stali ráno o 8 a po obede už sadli do auta a išli. Súdia po posledním sobytiam i po... My smotrim nemnožko aj ruskej televízie. Keď sme prišli na Slovensko, videli sme, ako o vojne informujú ruské televízie. Bola som zhrozená a nešťastná. Nemôžem veriť tomu, čo sa stalo. U nás je rodiny v Donetsku, v Lugansku. Hrozné je, že máme rodičov v Donetsku a Luhansku. Ostali tam aj po roku 2014 a žilo sa im tam dobre, pretože dostávali penziu z Ukrajiny a peniaze aj z Ruska. Teraz sú nadšení, že ich prijalo Rusko a bombardujú Ukrajinu. Nič dobré sa nedeje. Na Ukrajine zomierajú deti, mnoho civilistov, ľudia, ktorí nič neurobili. Verí vaša mamina, že sa vráti späť na Ukrajinu? Veríš, že vrneš sa v Ukrajinu? Da. Áno, verí.